Na majstrovstvách Európy v naturálnej kulturistike dosiahli Slováci obrovský úspech, keď z Paríža priviezli až 11 cenných kovov. 3 zlaté, 3 strieborné a 5 bronzových medailí. Taká je bilancia slovenskej reprezentácie na majstrovstvách Európy v naturálnej kulturistike Federácie UIBBN. Športovci sa pripravovali pod hlavičkou Slovenskej spoločnosti pre naturálnu kulturistiku a fitness, ktorej prezidentom je Peter Buvala. Na podujatí sa predstavili týmy zo 7 krajín. Aj napriek niektorým sklamaniam sme spravili dosť pekný úspech, keďže to zhrniem 3 zlaté, 3 strieborné, 5 bronzových medailí, veľa finálistov. No a hodnotení národov sme boli druhí. Porota ohodnocuje v prvom rade symetriu a harmóniu tela. To znamená, že extrémna vyrysovanosť nie je žiaduca. To znamená, tie svaly musia byť pekné, hlboké, nie vysušené a samozrejme rozloženie svalov musí byť takzvané harmonicky ladené. Väčšinou jedná sa o športovcov, ktorí sú iba kondične zdatní, ktorí sa venujú tomuto športu v rámci svojho koníčka a vytvorili sme pre nich také súťažné pravidlá, ktoré sú špecifické pre náš šport. Šampionát bol rozdelený do 15 kategórií. V kategórii Masters 3, teda na 60 rokov, si prvé miesto vybojoval Peter Petkeš. Keď stojíte na pódiu, na takom veľkom podujatí, ako sú majstrovstvá Európy, vždy je to úžasné. Bola vynikajúca atmosféra, taká kolegialita aj medzi pretekármi. V Masters 2 bol úspešný Koloman Todd. Medzi mužmi obsadil výborné 3. miesto Erik Todd. Už som bol aj majster sveta, takže zatiaľ už len opajovať. Do mojej kategórie stále prichádzajú akože mladší a mladší. Ja som starší a starší a zatiaľ sa mi podarilo ešte zvíťaziť aj nad takými mladšími. Takže už tie ciele sú také, aby som porazil tých mladších. Spokojný som ako tak v Európe. Byť tretí, tak to je dosť dobré, ale furt si dám tú latku vyššie a aspoň to druhé miesto som si chcel dopriať. Tí borci boli dosť pripravení, takže na 3. miesto to stačilo. Naše váhové kategórie sú dosť prísne z toho hľadiska, že máme nastavenú výšku a váhu. To znamená, že jeden z príkladov môžem uvieť, že 169 cm pretekár môže mať maximálne 71 kg. Tam je predpoklad, že ten pretekár je pripravovaný prirodzenou formou, čisto a vlastne to telo je takzvané symetricky rozložené, nemá až taký veľký svalový rozvoj, svalovú dispozíciu a sú to tela skôr také prirodzené. Vrcholom tejto sezóny budú majstrovstvá sveta v Španielsku, kde sa predstaví 22 krajín.